všestranného umelca, básnika, dramaturga, režiséra, publicistu, estéta, ktorý žil a pôsobil v Banskej Bystrici. Svoj život spojil so svetovou činnosťou, Bábkovým divadlom, Československým rozhlasom, denníkom Smer. Básnické zbierky Zem pod nohami, O modrej labuti, knihy pre deti, O Drobinkovi, najmenšom kráľovi na svete, Paneláci, Dobrí vtáci, rozhlasové hry Psí život, Príbeh z veže, či film režiséra Juraja Jakubiska Postav dom, zasaď strom, v ktorom je autorom námetu a spoluautorom scenára. To sme vymenovali len časť z bohatej tvorby Mikuláša Kováča. Hoci sa nenarodil v Banskej Bystrici, ale v Lekéri, terajších Hronovciach v okrese Levice, v histórii nášho krajského mesta zanechal nezmazateľnú stopu. V živote si prešiel svojou krížovou cestou, poznačenou chorobou i samotnou dobou. Avšak jeho chuť písať, tvoriť, angažovať sa bola nezlomná. Formovali ho zážitky z detstva, matka Gizela, strýko Anton, stará mama Anna, neskôr stretnutia s umelcami Ľubomírom Feldekom, Milanom Rúfusom, Ladislavom Šimonom, Andrejom Plávkom a ďalšími, dnes už veličinami v našej kultúre. Pričinením jeho priateľov a obdivovateľov v Banskej Bystrici meno Mikuláša Kováča nesie verejná knižnica, gymnázium, ulica i súťaž mladých talentov v literárnej tvorbe a interpretácii poézie a prózy Kováčova Bystrica. Jeho tvorba je emocionálne silná a má čo povedať aj súčasníkovi. Posiela nám krásne slová, ktoré nás chytia za srdce. Aj v srdciach svojich dcér zostáva ako dobrý človek, milujúci a veselý tatík. Teraz je to už premlčané, že vlastne pani učiteľka komu dávala jednotky zo slov. Keď som chodila do ZDŠky, tak tatík mi písal slovy. No a vždycky dostali jednotku. Tak keby pani učiteľka vedela, že známkovala spisovateľa Mikuláša Kováča, asi by sa potešila. Ale asi dobre vedel písať tie slovy, keď dostali jednotku. Môžu vám vykradnúť dom, môžu vám ukradnúť auto, vybieliť účet, no ale tie spomienky naozaj vám ich neukradne. To je niečo úžasné. A tak tie spomienky na otca naozaj ma sprevádzajú, keď tu už nie je, a často mi dodávajú aj energiu, ale aj radosť. Prečo? No, otec bol úžasný. Ako manžel bol totálne nepraktický. To vieme celá rodina. Že celú situáciu vždy zachraňovala v domácnosti mama, ale ako otec bol úžasný. A veľmi veľa sme tiež diskutovali. Takže tento odkaz a to otcové diskutovanie, rozprávanie sa snažím naozaj tiež vštepiť mladej generácii, aby nezabudla, že komunikácia je naozaj najdôležitejšia. Tatík, tak sme ho volali. Neskôr ocko. A keď už sa stal starým otcom, tak sme ho volali dedo. Jeho kamaráti ho volali Miky. Miloval mamu Evu. Miloval nás, 3 céry. Miloval svojho psíka, ktorý sa volal Džusik. Bol veľmi šikovný, bol múdry, bol chápavý, bol tolerantný, ale bol veľmi nepraktický. Nerád tancoval a nikdy v živote som ho nevidela hrať karty. Bol veľmi skromný a dnes, keby mohol, tak sa vám prihovorí asi takto. Milí priatelia, zdravím vás a ďakujem. Predstavitelia Banskobystrického samosprávneho kraja odovzdajú ocenenie Trh kultúry a umenia 2024 za výnimočné